Čaute všetci, vítajte v druhej epizóde. V predošlej sme sa zaoberali úplnými základmi budovania pedalboardu a teda ako ich jednotlivé pedály za sebou umiestniť v tom chaine, aby to dávalo zmysel, nebrumelo a pedále hrali tak, ako ich výrobcovia pôvodne zamýšľali. Ale celý čas sme vlastne sa venovali zapojeniu v podstate v mono. Bola len jedna signálová cesta. Aj keď sme používali efektovú slučku, stále to bol jeden ten istý signál v jednom kombe, ktorý sme krmili. Ale vieme teda, že efekty sú mono a stereo, delaye, reverby, rôzne efektové modulačné efekty bývajú stereo. A teda, aby sme to vedeli naplno využiť, vlastne čo je stereo. Stereo je forma reprodukovania zvuku, ktorá je postavená teda na dvoch reprákoch, nezávislých dvoch cestách a týmto spôsobom vieme reprodukovať zvuk tak, ako je nám, ľuďom vlastne bližší alebo vernejší tomu skutočnému reálnemu počuťu, kedy máme dve uši a každý zvuk vieme identifikovať samozrejme, že z ktorej strany prichádza. Čiže je to viac trojdimenzionálne v podstate reprodukovanie zvuku. Ukážeme si to jednoducho na tomto prvom našom zapojení, kedy vlastne za posledným skreslením vstupujeme do delayu, ktorý nám umožňuje signál vlastne rozdeliť, že dokážeme ho krmiť do monovstupu. Náš signál vchádza do ľavého vstupu na delay ako mono, ale vychádza z posledného, teda nášho pedálu, už stereo, ľavý a pravý kanál. A teda krmíme separátne ľavé a pravé kombo z týchto dvoch kanálov. A až teraz vlastne si uvedomíte, ako tie efekty oveľa lepšie, širšie znejú. Napríklad taký ako pingpongový delay, ktorý s každým opakovaním mení stranu. Tak keď sme to zapojili do jedného komba, tak tie opakovania, napriek tomu, že to bolo nastavené v móde pingpong, tak všetky sú vždy z jednej strany. Keď však zapnem dve kombá, naproti monozapojeniu. Takže myslím, že ten rozdiel je markantný z nahrávky. Špeciálne naozaj nejde len o to, že ten istý, keby to bol úplne ten istý signál rozdelený a poslaný do dvoch komb, stále by bol ten pocit mono, že ten zvuk k vám prichádza len zo stereu a nebol by tak prirodzený, teda nie reálne stereofonicky, ako sme zvyknutí počuť veci. Takže presne na takomto nastavení to počuť najviac, že sa opakovania chodia z jednej, druhej strany sa striedajú, alebo pravá, ľavá strana z toho delayu je tiež, dajme tomu, jedno opakovanie trošku rozladené a vytvára to teda ešte násobí ten efekt šírky a na tomto teda aj najviac zhodnotíte takéto zapojenie. Ak naozaj ide čisto len o opakovanie nejakého, aj existujú samozrejme však monodelay, takisto monoreverby, samozrejme, že je všetko použiteľné na hranie, ale ak ste, dajme tomu, sám gitarista v kapele, tak takýto setup zhodnotíte fakt najviac, že na niektoré špeciálne časti, na refrény môžete zapnúť teda stereo a zvuk je mohutnejší, širší. Častokrát sa to presne využívalo, že nakrmíte teda signál z poslednej skreslenia do delayu a jednu stranu len o pár milisekúnd posuniete a vzniká vlastne efekt
akejsi duplovanej gitary, že je to proste presne, prídete na refrén a zrazu sa ozvú gitary pocitovo vlastne z oboch strán, každej trošku inakšie zaznie a viete sa takto umelo rozdvojiť a spraviť vlastne lepší si zvuk. Z gitary ideme priamo do vstupu gateu, z výstupu gateu ideme do skreslenia nášho, jediné, ktoré máme, teda tento tube screamer, a z jeho výstupu krmíme vlastne tento delay cez vstup, ľavý vstup, ktorý je určený ako mono vstup, a vychádzame z delaya už ale stereo. Ľavý kanál do ľavého komba a pravý kanál do pravého komba. Teraz sme si ukázali zapojenie do sterea, ale stále to bolo v podstate sériové zapojenie. To znamená, že všetky efekty išli za sebou v jednom rade a na úplnom konci pedalboardu sa cesta teda rozdelil signál do dvoch komb. Ukazovali sme si zapojenie cez efektovú slučku a pri tomto stereo zapojení je takisto teda možnosť zapojiť modulačné efekty z nášho pedalboardu paralelne. A teda, že budeme k tomu potrebovať takúto krabičku, jednoduchú, vlastne je to pasívny splitter, nepotrebuje žiadne napájanie, ak tam je napájanie, tak len aby diódky svietili, aby ste nemuseli baterku meniť. Ale v princípe vstupujeme do našich overdriveov, skreslení a tak ďalej a tak ďalej. A za posledným overdriveom, keď je ten signál stále mono, vstupujeme do toho splittera. Vstupujeme do splittera. V tejto chvíli vieme tento signál rozdeliť do dvoch komb a ideme klasicky do predkov. Do komb, čiže jedno kombo, druhé kombo. V tejto chvíli je ale vlastne zvuk len dual mono, respektíve je to stále mono, lebo ten istý zvuk ide do dvoch komb. Ak sa tie zvuky líšia na stranách, tak len kvôli nastaveniu a teda tomu, že sú to každé iné kombo na každej strane, hej? Ale je to v podstate stále mono signál. Ale naše modulačné efekty, alebo teda time-based efekty, reverby, delay, tie zapojíme teraz do separátnej, paralelnej efektovej slučky. Čiže v podstate tu už len, ako sme si ukazovali, ľavý send z nášho jedného komba posielame do inputu ľavého na delayi a vraciame sa z ľavého výstupu z delaya späť do komba, do vstupu return. To máme jednu stranu vlastne ľavú a pravá strana to isté, zase len zo send z pravého komba ideme do nášho delay pedálu do pravého vstupu a z pravého výstupu sa vraciame späť do efektovej slučky, do returnu na kombe. Tento spôsob zapojenia sa nazýva paralelné zapojenie práve preto, že sú dve cesty signálu. Jedna cesta končí teda distortion pedálmi a tá nám krmí obe kombá spredu cez hlavný vstup a paralelne druhý signál, druhá cesta, naše modulačné a time-based efekty, delay, reverby krmia komba cez efektovú slučku. Čiže paralelne dva signály krmia vlastne komba, jeden signál spredu, a ďalší cez efektovú slučku a teda vytvárajú nejaký finálny stereozvuk. Ešte raz, žiadne z týchto nastavení nie je vytesané do kameňa. Skúšajte, čo sa vám páči, čo vám sedí na váš štýl hrania, riffu a tak ďalej a vyberte si to správne.